dostal sa do poriadného maléru. Pán Peterson, ste zatknutý. Podvod s kreditkou? Vďaka neskutočne drzej ženskej. Tá, čo vám ukradla identitu, zjavne využila to, že máte ženské meno. Sandy Bigelow, Petersonová, choď po tú suku. Pred mužou zákona ju privedie sám. A mám ťa. Dobre sa. A rozhodne nie po dobrom. Si diabolská. Film týždňa. S fízlami sa baviť nebudem. Počúvaj, mám kopec dôkazov. Bože, mala som tam okuliare. Z cudzieho krv netečie. V sobotu o 20:35 na Jojke.